Na čo myslíme, keď ráno vstávame do školy? Slnko neverný, už chcem byť s ňou. Čo si zaspievame pri ceste do školy? A ja ťa nechcem, a ja ťa nemilujem, a ja ťa nemám rád. Na čo myslíme už v pondelok? Piatok, podvečer si zreceptujem hlavu. Aké sú naše pocity pred písomkou? Nedá sa újsť, pred svetom neutečieš. Čo budeme spievať učiteľom, keď nám pomôžu pri mature? Ľúbim ťa, tak veľmi ja to ľúbiť viem. A čo mi povie otec, keď nezmaturujem? Ulica je krásny dom. A čo mi na to? Kým vieš snívať, tak máš nádej. Čo si myslí pani učiteľka Tomášovičová, keď vchádza do našej triedy a nesie písomky so samými peťkami? Veď kráľovnou sem ja. Čo povieme učiteľom, keď nič nevieme? Že mi je ľúto. A čo si myslí triedna, keď donesieme ospravedlnenku? Škoda, že je iba vymyslená. Na čo sa tešíme, keď zazvoní na prestávku? Cigaretka na baťahy. A chalani na svoju desiatu? Mám na teba chuť a stále ťa chcem. Kúsok po kúsku, celú ťa zjem. Čo si myslí pani učiteľka Foltánová, keď mi volá Ľuba k tabuli? Stáli sme tam asi 14 dní. A čo Ľubo pri tabuli? Reklama na ticho, čo všetkých zrázne. Čo si myslíte o pani telocvikárke Lamatej? Si kočka a perfektne vydarená. Čo si myslí pán učiteľ Tlak na hodinách angličtiny druhou skupinou? Niekedy nevieš, či mi rozumieš. Si to chcem a viem, že ty chceš tiež. Ako najlepšie opísať pani učiteľku Rigáňovú? Spomal máš ty vysokú rýchlosť, vnímam ju, ešte si myslom mám závrat. Aký vzťah máme s pani učiteľkou Moškovou? Láska, ľúbosť aj mojím dňom. Ako reagujeme na písomky pána učiteľa Páleša? Jožko neblázni. Čo môžeme povedať o pánovi učiteľovi Hazuchovi? Úsmev, nie je žiadna šifra, je to malá výhra líst. Čo sme pociťovali, keď nás na hodinách podnikovej ekonomiky opustil pán zástupca Dočiak? Dnes našim poučení. Čo budeme piť na Stužkovej, pokým sú to rodičia? Kolu, pijeme kolu. A keď odídu? Neboli od veci, dať si jedno modereci. Čo si budeme hovoriť pred maturou? Hurá, hurá, dneska je matura, som ľutý ako rúra. Aká bude matura? To sa pri slovách vyznať má, prečo je komplikovaná. Ako bude vyzerať náš život po škole? Aj keď bez peňazí máme